Aj dnes v rovnakom čase sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Od zajtra sa kvôli rekonštrukcii zatvára cesta zo Starej Pazovy smerom k Vojke. Pracovať sa bude v časti od reštaurácie Putnik po koniec nadjazdu, vrátane nadjazdu. Táto cesta bude zatvorená najbližších 30 dní a zodpovední apelujú na vodičov, aby využívali alternatívny smer cez Novú Pazovu. Dopravný podnik Lásta oznamuje, že cestujúci smerom do Vojky, ktorí doteraz čakali na autobusovej zastávke Putnik, odteraz budú čakať na autobusovej zastávke Dunaj smerom na Novú Pazovu, čo je nová trasa autobusov do Vojky a Krneševiec. Práce na tejto ceste sú súčasťou veľkej rekonštrukcie cestnej siete Staré Bánovce, Nová Pazova, Vojka, Krneševci. Po ukončení spomínanej rekonštrukcie sa práce posunú na časť od centra Vojky do Krneševiec a na časť od centra Vojky po kruhový objazd v Novej Pazove. Časť od diaľnice po kruhový objazd bola nedávno úspešne dokončená. Zveľadenie cestnej infraštruktúry v obci Stará Pazova je prioritou v tomto roku. Lokálna samospráva zodpovedne pristupuje k tejto problematike a do rekonštrukcie ciest bolo vložených celkovo 980 miliónov dinárov, čo je doteraz najväčšia investícia v histórii obce Stará Pazova. Železničná doprava na rýchlotrati Belehrad-Nový Sad sa od dnešného rána od 8 hodiny odvíja už štandardne rýchlosťou 200 km za hodinu vďaka ukončeným prácam na oprave koľajníc, ktoré boli nevyhnutné z dôvodu krádeže niektorých častí na koľajisku pri Starej Pazove. Vyhlásil to minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič. Ako ďalej povedal, za posledných 48 hodín pracovníci železníc Srbska usilovne pracovali na tom, aby sa doprava čo najskôr dostala do normálu. Zlodeji sa dopustili trestného činu ťažkej krádeže, kvôli čomu bola ohrozená bezpečnosť v železničnej doprave a preto počas dvoch dní vlaky museli premávať len rýchlosťou 20 km za hodinu, čo zapríčinilo meškanie vlakov a cestujúci mali nepríjemnosti. Dnes sa na odvolacom súde v Novom Sade konalo zasadnutie trojčlenného senátu, na ktorom právnik rodiny Mitrovičovcov zo Starej Pazovy predložil senátu žiadosť o zvýšenie trestu odsúdeným za únos Petra Mitroviča, ktorý sa stal 27. októbra 2019. Pripomíname, že na najvyššom súde v Sriemskej Mitrovici boli podozriví vo februári uznaní za vinných z trestného činu únosu, pričom otec Marko Jovišič bol odsúdený na 10 rokov väzenia, jeho syn Lazar Jovišič na 7 rokov, Nikolaj Jovišič na 5 rokov väzenia pre mladistvých a Alexa Mrďa na 6 rokov. Rodina uneseného chlapca nie je spokojná s týmto verdiktom a požadujú prísnejšie tresty za tento trestný čin, kde je maximálny trest 18 rokov. Únos chlapca v Starej Pazove sa stal pred 3 rokmi. Únoscovia chlapca väznili v opustenej chate v Belegiši a plánovali od otca uneseného žiadať výkupné 500 000 eur. Efektívnou prácou však policajti chlapca našli už po 24 hodinách a bez zranení ho vrátili rodičom. Odvolací súd v najbližších 20 dňoch rozhodne o dnešnej žiadosti, potvrdil pre RTV Stará Pazova otec uneseného Goran Mitrovič. Ministerka hospodárstva Andelka Atanaskovičová sa stretla s veľvyslancom Slovenska v Belehrade Fedrom Rosochom. Témou stretnutia boli rozhovory o potenciáloch na zlepšenie hospodárskej spolupráce medzi dvoma krajinami, pričom plusom sú vynikajúce politické vzťahy. Atanaskovičová informovala prítomných o stimuloch ministerstva hospodárstva pre investorov a vyjadrila spokojnosť s veľkým záujmom slovenských firiem investovať v Srbsku. Rosocha uviedol, že momentálne v Srbsku podniká okolo 30 slovenských firiem, ktoré sú tu spokojné, pričom niektoré, napríklad Tatra Vagónka, plánuje svoje podnikanie rozšíriť. Ako sa uvádza v správe rezortného ministerstva, za prvých 8 mesiacov v roku 2022 sa zo Srbska na Slovensko vyviezol tovar v hodnote 418,6 miliónov eur, čo je v porovnaní s rovnakým obdobím vlani nárast o vyše 57%. V opačnom smere dovoz zo Slovenska do Srbska za prvých 8 mesiacov dosiahol 274,8 milióna eur, čo je oproti vlaňajšku nárast o 22%.
Za prvých 11 dní v októbri v obci Stará Pazova bolo sčítaných takmer 38% obyvateľov a 40% bytov a domácností. Dozvedá sa RTV Stará Pazova od regionálneho koordinátora pre sčítanie na území Sriemu Branka Dragišiča. Ako povedal, denne sčítaci komisári navštívia spolu okolo 2500 obyvateľov. Sčítanie začalo 1. októbra a potrvá do konca mesiaca. Doteraz sa odvíja bez väčších problémov a jedným z problémov je napríklad to, keď sčítaci komisár nenájde nikoho doma, preto sa musí vrátiť. Ak by práce pokračovali takýmto tempom, sčítanie v našej obci by malo byť ukončené na čas. Zber cukrovej repy tohto roku trochu mešká v porovnaní s minulým rokom. Na pazovských poliach cukrová repa nie je na veľkých plochách, preto sa veľmi ponáhľať netreba. A prvé výnosy sa pohybujú okolo 80 tón po hektári, čo je vzhľadom na ťažký rok uspokojivá úroda. V spoločnosti Agroprom Stará Pazova začal zber cukrovej repy 7. októbra. Posiali ju na rozlohe 550 hektárov a zatiaľ zozbierali úrodu asi z 10% plochy. Koreň repy je zdravý, hniloba sa objavuje v normálnych hraniciach od 1 do 3%. Otázkou ešte ostáva, či bude koreň dostatočne sladký, no poľnohospodári dúfajú, že sladkosť bude štandardných 16%. Zber by sa mal ukončiť asi do konca novembra. Všetko, čo sa zozbiera, sa neskladuje, ale vozí sa priamo do cukrovarov. Pravidelne vo štvrtok tržnica v Starej Pazove ožije a je plná ľudí aj bohatého rôznorodého tovaru v ponuke. Momentálne sa gazdinky venujú príprave džemov, ajvaru, pripravujú sa kyslé uhorky, tzv. Turšie a nakladá sa zelenina na kyslo. Pričom na staropazovskej tržnici je veľký výber zo sezónnej zeleniny, ale aj ovocia. Ceny sú výhodnejšie, keď sa kupuje na väčšie množstva a oproti minulému roku sú ceny o niečo vyššie. Kilogram červenej papriky stojí od 100 do 200 dinárov, paradajky od 80 do 150 dinárov za kilo, malé uhorky aj 250 dinárov za kilo, mrkva dnes stála 100 dinárov, petržlena paštrnák 250, zemiaky sú teraz po 80 dinárov, fazuľa 400 a napríklad za karfiol nakupujúci zaplatí 200 dinárov za kilo. Z ovocia je teraz najhľadanejšie hrozno, ktorého cena je od 120 do 200 dinárov za kilo. Jablká sa dajú kúpiť od 50 do 120. Nektarinky sú ešte v predaji po 100 dinárov. Tradične aj tento štvrtok boli v ponuke orechy, mäsové a mliečne výrobky, koláče, kvety a hotové aj niektoré zaváraniny. 52. ročník prehliadky Slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín 2022 sa bude v Starej Pazove konať v termíne od 29. októbra do 5. novembra. Bolo to dohodnuté na zasadnutí správnej rady festivalu 12. októbra. Na zasadnutí sa zúčastnili predstavitelia Ústavu pre kultúry vojvodinských Slovákov, Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Slovenský kultúrno-umalecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a obec Stará Pazova, ktorí sú spolu organizátormi tohto podujatia. Na festival, ktorý je súťažného charakteru, je prihlásených 6 predstavení z Nového sadu, Kysáča, Hložian, Erdevíka, Kulpína a spoločný projekt Pivnice a Kovačice. Ako výsledok seminára Píšeš? Píšem. Divadelnú prehliadku otvorí Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca s predstavením Testosterón. Pôjde o nesúťažné predstavenie. Po ukončení slávnostnom vyhodnotení a po udelení cien 5. novembra vystúpi Sľuk, slovenský ľudový umelecký kolektív zo Slovenska s divadelno-folklórnym programom. V hale tzv. Bielej budovy v Starej Pazove, kde sa od júla tohto roku nachádzajú priestory ULUSPU, teda Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova, sa dnes o 18. hodine bude otvárať výstava prác, ktoré vznikli na výtvarnom tábore Stará Pazova 2022. Ako vyhlásila predsednička tohto združenia, Zorica Opavská, návštevníci budú môcť vidieť 42 umeleckých prác od 37 výtvarníkov. V rámci otváracieho programu budú účinkovať básnici Saňa Nedeľkovičová, Jovanka Lepherzová a Borislav Protič. Ako oznámila elektrodistribúcia, zajtra 14. októbra v čase od 8. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v dvoch uliciach v Novej Pazove. Ide o ulice Železnička a Dušana Vukasinoviča.
V organizácii Vspieračského zväzu Srbska, v technickej organizácii klubu vspieračov Radničky zo Sombora a s podporou a pomocou Ministerstva mládeže a športu a ďalších partnerov sa v Sombore konali majstrovstvá Srbska v olympijskom vspieraní pre dámy veteránky. Na tejto súťaži sa zúčastnil aj vspieračský klub Jednota Stará Pazova a podarilo sa im dosiahnuť výborné výsledky v kategórii do 76 kg a vo vekovej kategórii M2 od 40 do 44 rokov. Jelena Dekičová získala 3 zlaté medaily v disciplínach ťah, nadhod a olympijský biatlon a tým obhájila minuloročný titul majsterky republiky pre veteránky. Volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec zvíťazili nad Červenou hviezdou v 8 finále pohára Srbska a zaznamenali tak doteraz najväčší úspech v histórii klubu. Išlo o zápas plný napätia, ktorý skončil výsledkom 3-2 po setoch 25-23, 20-25, 19-25, 25-17 a 15-12. Najlepšou hráčkou zápasu so získanými 27 bodmi bola Una Vajagičová, kapitánka družstva, ktorá je hrdá nielen na seba, ale aj na celý tím. V nedeľu 16. októbra si zahrajú proti Spartaku zo Subotice. Hrať sa bude v hale Jednoty o 18. hodine. V piatok polooblačno, ale s väčšou prevahou oblakov bude sucho a príjemne. Jesenné teploty od 8 do 20 stupňov a mierny vietor pocítime z východu. V ďalších dňoch polooblačno, postupne viac a viac slnka, teploty do 20 až 22 stupňov. A nezabudneme na meninovú rubriku. Dnes oslavuje vo Vojvodine meniny Eduard a Edvin, zajtra Boris. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.